pre vašu informáciu, špeciálne pre tých, ktorí teda hovoria, že deťom bude lepšie u homosexuálnych párov ako v domove, ale okolo domova ste nikdy neprešli ani oblúkom. Veľká časť detí v domovoch nemôže byť adoptovaná, pretože rodičia sa nevzdali svojich rodičovských práv. Áno, stali sa možno alkoholikmi, alebo sa dostali do finančných problémov a nedokázali sa o svoje deti materiálne postarať, čo je tiež smutný fakt. Sú rodiny, ktoré by sa aj chceli o svoje deti postarať, ale žiaľ Bohu sa nedočkali žiadnej pomoci od tohto štátu, napriek tomu, že mu odvádzajú nemalé peniaze. Takže nie je to len rozprávka o tom, že každé dieťa, ktoré skončilo v domove, bolo automaticky týrané a teraz bude spasené homosexuálnym párom. Veľká časť detí ostane v domovoch tak či tak, či sa povolí homosexuálom adopcia alebo nepovolí, keďže ich rodičia sa nevzdali svojich rodičovských práv. Takisto, ďalšia vec. Väčšina ľudí, čo sa rozhodne pre adopciu, by chcela mať dieťa od babetka a povedzme si to úprimne, chcú mať dieťa nerómskeho pôvodu. Na takéto deti môžu čakať aj roky. Takže problém nie je až tak to, že by si deti nemal a nechcel niekto adoptovať, ale problém je to, že čím sú deti staršie, tým majú menšiu šancu na to, že si ich adoptuje niekto a druhá vec je, že väčšiu časť detí v domove tvoria deti rómskeho pôvodu. Takže reálne by deti z domov ubudli jedine za predpokladu, že by si homosexuálne páry ochotne adoptovali staršie deti a deti rómskeho pôvodu. V opačnom prípade nastane jedine to, že sa predloží zoznam čakateľov na batolata.